si sa teda. To si budeme aj tak prehadzovať, nejak predpokladám. Ako? A dáme to do stredu, či dáme to? Ty si dáš to do stredu, či? Dobre. Dámy a páni, príjemný dobrý večer. Moje meno je Juraj Šeliga a narodil som sa tu hore na kopci pred pár rokmi. Som veľmi rád, že vás môžem privítať na diskusii demokratov tu na Orave. Stav hokeja. A ukazujú mu z režie, že nehovorme o hokeji. Ale chlapci sa držia, bojujú. My sme tu dneska pár hodín, ale ja sa vždy veľmi teším, keď môžeme prísť na Oravu a som veľmi rád, že dnes sú tu spolu so mnou Janka Žitňanská. Dobrý večer. Monika Podhorány Masaryková. Eduard Heger. A z južnej zeme k nám zavítal Štefán Hamran. A najväčší poples. Doma. No, tu hore na kopci. Ty sa na rovnej zemi narodil. Začnem tak vážne. My, keď sa stala minulú stredu tá nešťastná udalosť, že človek, ten bláznivý človek zobral zbraň a začal strieľať po predsedovi vlády Robertovi Ficovi, tak sme uvažovali, že či pokračovať v takýchto diskusiách, pokračovať v kampani do eurovoleb, alebo ako sa k tomu postaviť. A potom sme sa zhodli na tom, že teraz je ten čas, kedy treba byť čo najviac medzi ľuďmi a rozprávať sa s ľuďmi o tom, čo sa stalo. Chcem veľmi jasne povedať nielen za seba, ale aj za všetkých svojich kolegov zo strany demokrati, že absolútne odsudzujeme tento násilný čin a prajeme predsedovi vlády skoré uzdravenie, nech sa skoro dá dokopy a ten politický zápas snáď rozumnejší a miernejší môže pokračovať ďalej, lebo sú veci, ktoré sú nad politikou. A druhá taká vec, ktorá je absolútne nad politikou a dnes sa stala, je to, že vtedy všetci cítime, že sa ten život úplne spomalí a všetci cítime veľký ľudský sentiment, je to, že dnes budúcemu prezidentovi zomrel otec. Isto to pre neho musí byť veľmi ťažké, že za prvé, že mu zomrel otec a za druhé, že pár dní do inaugurácie, keby tam s ním mohol sedieť, tak aj z tohto miesta, už dnes ráno, ale aj tak tomu chcem, verím, že v mene nás všetkých vyjadriť úprimnú sústrasť, lebo to sú veci, ktoré sú nad politikou. My politicky spolu nesúhlasíme, o tom iste nemáte pochyb, ale toto je niečo, čo je dôležité si stále uvedomovať, že všetci sme ľudia. A začnem naozaj od toho, čo sa stalo minulý týždeň v stredu, a to je otázka na Štefana. Štefan, my sme videli niečo, čo sme si nevedeli predstaviť a videli sme možno v amerických filmoch alebo v amerických správach. Že predseda vlády stojí pri aute, ide k ľuďom a zrazu po ňom strieľa podľa mňa chorý človek, ktorý sa uchýlil k takémuto činu, ktorý je nepriateľný. A videli sme tam ochránku, ktorá tam pobehovala, potom sme videli tlačové konferencie, potom sme počúvali uistenia o bezpečnosti a podobne. Povedz ty, ako bývalý policajný prezident, že ako to hodnotíš a ako to vnímaš to celé, čo sa stalo možno aj v širšom kontexte, lebo predsa len máme týždeň od toho, že už možno tie najväčšie emócie opadli. Chvála Bohu, je predseda vlády, tak ako počúvame z médií, mimo toho najväčšieho ohrozenia života, tak možno je už aj čas trochu sa na to pozrieť z takého malého odstupu, lebo predsa len za týždeň nie je až taká dlhá doba. Jasné. Prajem pekný večer aj ja. Na úvod to odľahčím. Som očarený týmto regiónom. Som veľmi príjemne prekvapený. Dávno som tu nebol a skonštatoval som rovno 4 veci. Že tu máte úžasných ľudí. Mal som možnosť sa rozprávať s viacerými. Máte nádhernú prírodu. Ticho závidím. A veľmi dobré korbáčiky a zmrzku. To som zistil teraz na námestí. Takže klobúk dole. A teraz k tej vážnejšej veci. Ja som nebol až taký zaskočený, poviem úprimne, pretože som niekoľkokrát túto tému otvoril už aj v Lani, aj v tých bezpečnostných zložkách s kolegami,
že ak budú pokračovať takéto verejné prejavy našich politikov na verejnosti a budú naďalej takýmto spôsobom šíriť nenávisť na námestiach medzi sebou, budú sa atakovať bezprecedentným spôsobom a už nie len medzi sebou. Oni už atakujú aj policajtov, prokurátorov, sudcov, novinárov, čo je neakceptovateľné v demokratickej spoločnosti, tak jedného dňa sa prepracujeme k tomu, že od tých slov príde k činom násilným a stane sa nejaká tragická udalosť. Dokonca som vlani upozornil jedného vysokopostaveného policajného funkcionára, že ja nevylučujem streľbu, že dojde k streľbe na jednej alebo druhej strane. A to je v podstate jedno, na ktorej strane dojde k tej streľbe. Bude trpieť celá naša spoločnosť, budeme všetci trpieť a poznačí tú celú našu spoločnosť. A teraz máme na výber. Buď sa tá spoločnosť zomkne a povieme si, že my ďalej takýmto spôsobom žiť nemienime a nechceme. Nenecháme sa zaťahovať do tých politických súbojov, ktoré prekračujú hranice akceptovateľnosti z môjho pohľadu. Lebo aj ten politický súboj by mal mať nejaké mantinely. To hovorím ja ako dlhoročný odborník a občan tejto krajiny. Možno, že politici, ako Edo Heger, predsa len bol premiér, má úplne iné skúsenosti, najmä z toho politického prostredia. Ale ja keď som to sledoval mimo politiky, tak som si nevedel predstaviť práve preto, že jedného dňa sa stanem tohto súčasťou. A keď sa stanem, som si povedal, určite nebudem pokračovať takým spôsobom, ako ľudia, ktorí sú dnes politicky exponovaní alebo boli v minulosti. Pretože to, čo predviedli, to zákonite muselo dospieť k takémuto záveru. Ak sme schopní napádať novinárov v demokratickej spoločnosti, štvať proti s ním našich sympatizantov, ak sme schopní len kvôli tomu, že vyšetrovatelia si poctivo odvádzajú svoju prácu, ich napádať, ich izolovať, spochybňovať ich prácu, zosmiešňovať ich, a sme ich schopní účelovo stíhať cez nastrčených politicky lojálnych lokajov v rámci policajného zboru a v ďalších zložkách štátnej správy, tak ja sa nečudujem, že sem sme sa dopracovali. Chcem veriť tomu, že dnes si vstúpia do svedomia všetci politici v tejto spoločnosti v rámci celého toho politického spektra, nevynímajúc ani jedného politika, a že nájdu nejaký normálny kompromis, budú vedieť viesť politický boj takým spôsobom, ako sa vedie v Dánsku, Fínsku, Švédsku, Holandsku, kde si síce vymieňajú názory, ale nenabádajú ľudí k tomu, aby nenávideli sympatizantov toho druhého tábora. A teraz veľmi stručne sa vrátim k tomu. My sme tu začali dokonca, to je také typické pre našu slovenskú spoločnosť, že keď sa stane nejaký prúser, my sa snažíme z toho nejakým spôsobom vykorčulovať. My sa nesnažíme nájsť vinníkov, lebo je to také, to sa nenosí na Slovensku. Ale zodpovedné osoby sa vždy musia nájsť, ak niečo zlyhá v rámci našej spoločnosti. A tu to tvrdím ja, že niečo zlyhalo. Pretože ak premiéra tejto krajiny minimálne 3-krát, možno 4-krát postrelia, bojuje o svoj život a leží na zemi vonku na ulici a nikto sa mu nevenuje, leží tam opustený v krvi, tak niekto v tejto spoločnosti zlyhal. A ja tvrdím, že politická zodpovednosť už mala byť vyvodená za takýto prešľap, čo sa ku dnešnému dňu nestalo. A mňa nesmierne mrzí, že tú politickú zodpovednosť sa snažia nejakým spôsobom rozpúšťať a vyvodzovať tu nejaké predčasné závery, ktoré v mojom mentálnom svete nedávajú absolútne žiadny zmysel. Nesnažíme sa hľadať zodpovedné osoby v bezpečnostnom sektore, v politickom sektore. Nechceme si nastaviť zrkadlo, prečo mohlo vôbec dojsť niečomu takému, ale púšťame do éteru upravené, zostrihané účelové videonahrávky, ktoré majú podsúvať širokej verejnosti, že aký mohol byť motív toho páchateľa vtedy, keď generálny prokurátor tvrdí, že teraz začína nezávislé a nestranné vyšetrovanie. A vidím, že naši politici, konkrétne ministri súčasnej vlády, sú schopní komunikovať už motív páchateľa, ktorý niekoľkokrát zmenia v priebehu jedného týždňa. Lebo sme videli, že najprv to bolo samelý strelec. Neskôr tam hovorili už aj o nejakých komplicoch, možno organizovanej skupine. Nakoniec vysvetlo, že za tým vymazaním dát z toho Facebooku stojí Meta, ktorý
spoločnosť, ktorá prevádzkuje samotný Facebook a Instagram. A vidíme, že nesnažia sa vyvodiť zodpovednosť ani len voči človeku, ktorý bol zrejme z našich bezpečnostných zborov, natočil účelové video, pustili ho smerom k médiám a robia si občania predčasné závery o tom, ku komu prejavoval sympatia alebo nesympatie útočník, aký mohol byť jeho motív. Je to veľmi predčasné, poviem typické pre našu spoločnosť a takto sa jednoducho nevieme prepracovať nejakému relevantnému výsledku, ktorý bude objektívny a ktorý upokojí tie nálady v rámci našej spoločnosti. Takže ja budem priamy, že keď hovoríš o politickej zodpovednosti, tak kto by ju mal vyvodiť? V každej civilizovanej spoločnosti, v takomto prípade, musí byť vyvodená zodpovednosť voči tomu, pod koho patria tie ozbrojené bezpečnostné zbory, ktoré mali zabezpečiť ochranu premiéra tejto krajiny. A to je Úrad pre ochranu ústavných činiteľov, šéfuje mu minister vnútra, a čiastočne, samozrejme, policajný zbor, a ten patrí tiež pod ministra vnútra Slovenskej republiky. Takže nemusíte byť nejaký expert na politiku alebo človek z tej odbornej branže, aby ste dokázali posúdiť, že v tomto konkrétnom prípade, podľa môjho názoru, mala byť vyvodená osobná zodpovednosť ministra vnútra. Možno, že inak vnímame ten inštitút politickej zodpovednosti, ale v civilizovaných krajinách som videl odstupovať ministrov za to, že sa niekde predbehli u lekára. Tu nám zranili premiéra, ktorý fakt bojoval o život a lekári bojovali o jeho život a minister vnútra sa snaží zodpovednosť presúvať na iných, na predchádzajúcu vládu, na bývalého policajného prezidenta. Ja som videl podpredsedu parlamentu, ktorý sa zabudol niekde a potom odstúpil, ale poprosím ťa, Edo, ty si zažil niečo veľmi podobné, nie v tom, že by niekto po tebe strieľal, chvála Bohu, ale že mladý človek ťa čakal pred domom a chcel ťa zavraždiť a potom išla tvoja rodina, tvoja manželka s deťmi, chvála Bohu, druhým vchodom, že už ako ty si vnímal tento celý útok na Roberta Fica, lebo predsa len bol si premiér a zároveň si bol blízko tomu, aby sa ti stalo niečo podobné, ako sa stalo jemu. Ďakujem pekne, príjem dobrý večer a ja vás srdečne zdravím a som veľmi rád, že tu môžeme spolu diskutovať a určite nás budú zaujímať aj vaše otázky, aj vaše komentáre, ale ešte predtým teda skúsim zodpovedať túto otázku. Ja práve povedz, keď som počul tú správu, všetkých nás zaskočila. My sme išli práve vtedy do Banskej Bystrice a až tak človeku prebehne mraz po chrbte a si povie, to aj nie je možné. To aj nie je možné. V zápätí som si prirodzene spomenul, išiel som so svojou dcérou v aute, lebo sme sa presúvali, išla s nami do tej Banskej Bystrice a ona prvá si spomenula na tú udalosť, čo sa stala v 22. roku, pretože my sme to pomerne živo prežívali následne, keď sme videli tie kamerové záznamy, ako on vlastne naozaj tam niekoľko hodín chodil okolo nášho domu. A môžeme hovoriť len o šťastí od Boha, že nikoho z našej rodiny nestretol. Nestretol moju manželku, pretože z hodov okolností, ako Juraj povedal, bolo to 17.02, keď my máme bytovku, panelák a dva vchody. Obidva sú na čipy. A on tak chodil dokola po parkovisku a potom v istom momente sa rozhodol, že teda pristúpi k tej bráne, skúsi, či sa vie dostať dnu. Nedostal sa a začal nazerať do tej brány. A v tom momente, to sme videli z kamerových záznamov, vlastne vyšla moja manželka s našim najmenším synom z opačnej strany. Tak keď som videl tie kamerové záznamy, až mi prešiel mraz po chrbte, lebo som si aj nechcel predstaviť, čo by sa stalo, keby vyšla jemu v ústretí. Ona nemohla vedieť, kto ten človek je, prirodzene sme ho nepoznali, ale on jej identitu určite poznal, keďže moja manželka bola verejne známa aj vďaka nejakým rozhovorom alebo mnohým fotkám, na ktorých bola na spoločných udalostiach. Ona sa chvíľu zdržala ešte v tej prednej časti domu, rozprávala so susedmi a potom odišla. A potom sme videli na kamerovom zázname, že on o 10 minút si obišiel ten dom a prechádzal tadiaľ. Takže z tohto pohľadu áno, tá agresia v spoločnosti zašla strašne ďaleko a už vtedy sme videli, že tento mladý muž bol, by som povedal, taký mobilizovaný alebo proste sledoval aj tú politiku. Vieme, že bol synom človeka, ktorý bol, myslím, že z politickej strany Vlast, ak si dobre pamätám. A vlastne konal
nenávisti, ktorú vnútorne prežíval, aj voči mne ako premiérovi, ale vôbec aj voči iným skupinám, a preto aj nakoniec zabíjal na Zámockej dvoch mladých nevinných ľudí. Čiže už vtedy človeka mohol prejsť taký mráz po chrbte, nehovoriac o tom, že sme tu mali vraždu novinára Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. No a prirodzene na Slovensku sme zažili aj vraždu Roberta Remiaša. Takže tie jazvy v tom národe máme, ale ako keby sa to teraz ešte viacej vystupňovalo. Myslím si, že áno, nemôžeme sa úplne cítiť bezpečne. Je otázka, že či toto je nejaký taká nová doba, na ktorú si musíme nejakým spôsobom zvykať. Ja si na ňu úplne zvykať nechcem. A preto je veľmi dôležité, aby dnes vláda, ktorá má moc v rukách, komunikovala, akým spôsobom chce zabezpečiť ľuďom pocit bezpečia, v prvom rade politikom a politikom, ktorí sú dnes aktívni, čiže aj tí opoziční politici, ktorí sú v parlamente, prirodzene tí sú najviac viditeľní, či už koaliční alebo opoziční. Ja som rád, že aj tieto diskusie, ktoré organizujeme, tak polícia posilnila hliadky. Takže to je fajn, ale ešte stále nemáme úplne to riešenie. A mrzí ma, že keď sme aj hovorili a navrhovali sme aj koalícii, aby pozvala opozičných politikov na bezpečnostnú radu, aby mohli spoločne byť informovaní od bezpečnostných zložiek, aká je situácia, aké kroky navrhujú bezpečnostné zložky, aby mohli aj tí opoziční politici komunikovať voči svojim voličom, lebo prirodzene majú u nich, tí voliči majú dôveru voči ním ako svojim politikom. Toto sa neudialo, neudialo sa ani ten krok, my sme navrhli pani prezidentke, aby zvolala okrúhly stôl, vítame, že to urobila, ale videli ste, že tá reakcia z tej koalície neprišla, naťahujú v tomto čas, čo ma mrzí a myslím si, že nie je to úplne správny krok. Veľmi ma teší, že všetci svetoví lídri odsúdili tento násilný akt a aj doma na domácej scéne, čiže čo bolo prirodzené, a vyslali sme silný signál spoločnosti, že toto proste je ďaleko za hranicou. Že v demokratickej spoločnosti proste sa agresiou, násilím a už vôbec nevraždením veci neriešia. O to sme demokratická slobodná spoločnosť, aby sme na to mali inštitúty, ktorými sa to svoja nespokojnosť má riešiť. Takže pre mňa je to také, áno, obdobie živé aj z hľadiska tých vlastných skúseností a z vlastných spomienok, a zároveň sa pozerám veľmi dopredu na to, ako priniesť opäť ten pocit bezpečia. Myslím si, že je dôležité, aby sme hovorili o riešeniach, aby sme, a toto myslím, že môžete vidieť na strane demokrati, že my aj keď sa vyjadríme ostro, tak sa vyjadrujeme o faktoch. Hovoríme o tom, čo vláda, áno, kritizujeme vládu. A my sme jasne povedali, že nebudeme mlčať, že teraz nie je čas byť ticho. Práve naopak, teraz je dôležité sa rozprávať, ale rozprávať sa vecne, rozprávať sa konštruktívne, pomenovať aj tie zlyhania, ako hovoril aj Štefan, ako človek, ktorý je odborník, ktorý je celý život strávil kariérny v polícii, tak sa nebude ticho a nebude si predtým zakrývať oči. A ak niečo kritizujeme, nie preto, že chceme niekomu ublížiť alebo niekoho odsúdiť, ale preto, aby sme sa z toho poučili. Takže a tuto myslím si, že je o čom diskutovať. Takže ďakujem. Priateľa, my si takto podávame taký malý mikrofón, lebo ja som veľmi vďačný, že ľudia sledujú túto diskusiu aj online na sociálnych sieťach. A áno, to, čo povedal Edo a Štefan, ja mám k tomu taký malý dovetok, že všetci cítime, že sa stalo niečo veľmi vážne, niečo nepriateľné, a zároveň mám trochu pocit, že vládna koalícia nás ako keby chcela tlačiť ako spoločnosť do kúta, že teraz buďte len ticho a nekritizujte, lebo ktokoľvek bude niečo kritizovať, tak ho spojíme s tým útokom, lebo aj ten strelec kritizoval veci, a tým pádom, keď vy kritizujete veci, tak ste ako keby rovnaký ako on. Čo nie je pravda, absolútne odmietam, a tá kritika má mať nejaký rámec, normálnosti, slušnosti, niekedy možno aj zdvihnutého hlasu, ale vždy toho demokratického. A hovorím to preto, že chcem premostiť k ďalšej téme, aby sme sa nevenovali len tomuto, hoď je to vážna vec a preto sme ňou začali, k situácii v RTVS. Janka, ty sa venuješ mnohým veciam, ale to, ako si začínala vo verejnom živote, bolo to, že si sa venovala médiám, že si začala v zápase, keď Slovensko bolo pod vládou Mečiara. Ako hodnotíš to, čo sa deje dnes v RTVS? Lebo ja som to tak napísal, poviem úplne otvorene verejne, že odsudzujem útok Roberta Fica, na Roberta Fica absolútne, ale to nič nemení na tom, že ovládnutie RTVS je zlé. Lebo včera schválili zákon, ktorý, teda posunuli zákon do druhého čítania, ktorý bude znamenať, že RTV sa znormalizuje. Ale ty si pôsobila v médiách pred vstupom do politiky, tak
Ako to vnímaš, ak to vieš okomentovať? Ďakujem veľmi pekne, príjemný dobrý večer. Áno, predtým, než som sa začala venovať sociálnej oblasti alebo teda vôbec problematika ľudí so zdravotným znevýhodnením, tak som bývala novinárka a začínala som vlastne v televízii, ešte tí starší si pamätáte Štúdio Kontakt možno, reláciu Polton, a neskôr som bola v Slovenskom rozhlase, VTV, Markíza a potom v 98. som nastúpila do Slovenskej televízie ako moderátorka spravodajstva a redaktorka. A to bolo práve to obdobie, ten 98. rok, ktorý bol mimoriadne dôležitý, pretože sa podarilo poraziť Mečiara, a mali sme demokratickú vládu a konečne aj tá televízia, ktorú dovtedy sme vnímali naozaj ako sluhu úzkej skupiny politikov, vládnych politikov, tak sme sa snažili ju nastaviť demokraticky, pluralitne a naozaj, ak sme robili spravodajstvo, ktoré bolo spravodajstvo, neboli to komentáre, nebola to žiadna manipulácia, tak ako to robili predtým Kapusta, Puchovský a ďalší, tí, ktorých si ich pamätáte. To, čo sa deje dnes, obávam sa, že je návratom pred ten rok 98, pretože ani za tých ostatných vlád, keď bol Robert Fico pri moci, tá televízia, hoci to spravodajstvo nebolo úplne najobjektívnejšie, ale obávam sa, že to, čo sa chystá teraz, o to viac, že to má SNS pod svojím patronátom, bude niečo, čo sme zažili v tých rokoch pred 98. A napriek tomu, že dnes máme možnosť sledovať rôzne médiá aj online, že viete si vyhľadať tie informácie, to, že verejnoprávna televízia je dôležitá v spoločnosti, je nepopierateľné. Čiže akokoľvek ona bude vysielať, bude mať vplyv na to, ako ľudia budú vnímať situáciu na Slovensku. A preto naozaj ja s hrôzou sa pozerám na to, ako postupne tá televízia vlastne úplne stráca cez tú legislatívu a uvidíme aj personálne obsadenie, aké bude, ale tú slobodu, tú nezávislosť, tú pluralitu. A ja sa naozaj obávam aj toho, akým spôsobom budú regulačné orgány obsadené, tie, ktoré majú dohliadať na tú objektivitu, aby sa nestalo to, že vlastne čokoľvek oni odvysielajú, tak ešte to aj niekto odobrí zhora, že vlastne je to takto v poriadku. Je mi trošku ľúto, že v tej debate v parlamente to ako keby niektorá časť aj opozície akceptovala, brala ako fait accompli, že proste s tým sa nič nedá. Ja si myslím, že ten zápas by mal byť silnejší a áno, ja si uvedomujem tú situáciu a je citlivá po tom atentáte, ktorý samozrejme odsudzujeme, ale tak ako bolo povedané, to, že sa stala táto hrozná vec, nič nemení na fakte, že nie je správne a nie je v poriadku toto robiť z RTVS ani robiť ďalšie kroky, ktoré vláda robí alebo plánuje robiť. Takže ja len pevne verím, že ľudia v RTVS, zamestnanci budú mať odvahu, silu sa postaviť niektorým novým možno nariadeniam, opatreniam a že budú brániť tú inštitúciu aj znútra, pretože my potrebujeme mať nezávislú RTVS. A ešte, ja ešte ti to podám naspäť, lebo bavili sme sa o RTVS, ale chcem prejsť k pozitívnejším veciami. Keď sme tu išli, si mi hovorila, že lebo ľudia, ktorí ťa poznajú, veľmi dobre vedia, že ty sa venuješ ľuďom, ktorí majú zdravotné znevýhodnenie alebo iné znevýhodnenie, ale v Dolnom Kubíne si stretla jedného influencera, ktorý má zdravotný handicap a vôbec vo všeobecnosti sa tejto téme venuješ. A mne sa zdá, z toho, že sa poznáme roky, že je to taká ťaživá téma, keď človek stretne niekoho, kto proste má problémy a trápi sa a zároveň zápasí s tým životom, že máš pocit, že sa v tomto aspoň trochu posúvame ako krajina, že vytvárame lepšie podmienky pre ľudí, ktorí majú nejaký zdravotný alebo iný handicap a zároveň, aby sme sa dostali aj k tým eurovoľbám a k tomu, bola si europoslankyňa, že pomáha nám nejako aj Brusel v tomto? Že ľuďom, ktorí majú zdravotné postihnutie, sa žije lepšie? No, ja teda sa veľmi steším z dnešných stretnutí tu v Dolnom Kubíne. Úplne neplánovane sme sa stretli v kaviarni s Františkom Maretom, aj teda s jeho otcom, ktorého tu vidím a srdečne vítam. A neviem, či určite ho poznáte podľa mňa, lebo ste odtiaľto. Je to neuveriteľne inšpiratívny mladý muž. Otca teda nepoznám až tak dlho, ale predpokladám, že syn je po otcovi, takže aj otec je inšpiratívny. A ktorý naozaj dokáže o vážnych veciach hovoriť aj s humorom, aj s láskavosťou, aj s niečím takým, že proste otvorí vám oči, otvorí vám srdce. Takže veľká vďaka za tú osvetu, ktorú František robí, že dokáže hovoriť o živote so zdravotným znevýhodnením spôsobom, akým hovorí, pretože naozaj nám všetkým tým pomáha.
viem aj teda, že pomáhajú aj ďalším ľuďom so zdravotným znevýhodnením. Ja som mala to šťastie ešte navštíviť aj unikátny jeden projekt, ktorý máte tu v Dolnom Kubine, ale teda aj v iných mestách po Orave. To sú krúžky pre ľudí so zdravotným znevýhodnením. Športové, umelecké a opäť, ako je to niečo neuveriteľné, keď ľudia, ktorí vo svojej blízkosti majú niekoho so zdravotným znevýhodnením, dokážu proste sa zmobilizovať a urobiť takýto projekt, ako fakt klobúk dole, pred úsmev prosím. A ja budem veľmi rada, pokiaľ takéto projekty budú pribúdať, pokiaľ štát ich bude podporovať, pretože my potrebujeme ľuďom so zdravotným znevýhodnením a ich rodinám vytvoriť viac príležitostí, či už na trávenie voľného času, na prácu, na to, aby mohli žiť normálnym, plnohodnotným životom. A teraz k tej otázke, že čo môže Európska únia urobiť a čo robí pre ľudí so zdravotným znevýhodnením a pre ich rodiny, tak už len taká vec, že eurofondy. My môžeme čerpať eurofondy a je tam taká tá podmienka, to ona má taký latinský nejaký ex ante kondicionalita, dobre? Dobre? To je taký cudzí názov, ale hovorí o tom, že proste tie peniaze naozaj môžete použiť len v súlade s tým, že všetko musí byť bezbariérové. Čiže keď niečo rekonštruujete alebo niečo staviate, tak musí to byť bezbariérové, ináč proste na to tie peniaze nemôžete použiť. A ja sa veľmi teším z tohto, že je tam takáto podmienka, pretože bez tej podmienky obávam sa, že mnohí by to tak trochu šidili a stavali by to lacnejšie a všelijako, aj keď teda, kedy to nie je otázka peňazí, ale skôr nejakej dobrej vôle. Čiže je, napríklad v tomto máme veľké plus proste pre, a nie len pre ľudí so zdravotným znevýhodnením, ale každého jedného z nás, pretože stárneme, už až tak nevládzame, občas nesieme ťažký nákup, čiže ten výťah bodne, alebo aj nejaká širšia zárubňa. Takže vlastne to všetko robíme aj pre seba. No a potom je x ďalších vecí. Vďaka Európskej únii máme opatrovateľky, vďaka Európskej únii máme asistentov na školách. A mohla by som menovať ďalšie profesie, mohla by som menovať množstvo zariadení, ktoré vznikli vďaka eurofondom. Môžem hovoriť o preukaze pre ľudí so zdravotným znevýhodnením alebo postihnutím, európskom preukaze, ktorý teraz bol schválený v Európskom parlamente. Akurát som sedela s ľuďmi z ministerstva práce minulý týždeň, sme sa bavili, že ako rýchlo to vieme implementovať tu na Slovensku, aby ľudia zo Slovenska, Slováci, ktorí majú zdravotné znevýhodnenie a cestujú do zahraničia, mohli benefitovať z výhod, ktoré tam majú ľudia so zdravotným znevýhodnením pri cestovaní, pri športových udalostiach, pri kultúrnych nejakých návštevách. Čiže tých vecí je strašne veľa a ja by som dokázala ešte hodinu hovoriť, ale ja si uvedomujem, že táto téma, chvála Bohu, možno sa netýka veľa z vás, ale zase je dobre o nej hovoriť, pretože skôr alebo neskôr sa bude nás týkať, či už nás priamo, alebo našich blízkych. A je dobré, aby aj ten tlak verejnosti išiel smerom k politikom, aby tie veci sa menili, pretože zatiaľ sa menia len veľmi, veľmi pomaly a rodiny, ktoré majú niekoho so zdravotným postihnutím, to majú naozaj veľmi, veľmi ťažké na Slovensku. Ja len malý dovetok. Ak Janka hovorí o tom tlaku, tak chcem takto verejne pochváliť, lebo keď som bol predsedom vlády, pamätám si, ako poslankyňa za mňou chodila a naozaj vie veľmi dobre tlačiť na politikov, kolegov, aby sme presadili veci. A vďaka Janke Žitňanskej sa naozaj desiatky miliónov uvoľnili v minulom volebnom období práve pre tieto skupiny zdravotne ťažko postihnutých a ľudí, ktorí sa o nich starajú. Takže Janka, veľká vďaka za tvoju naozaj aj skvelú politickú prácu, lebo jedno je mať to na srdci a druhé je vedieť to presadiť. A tu môžem povedať, že ty si to vedela presadiť a ja ako premiér som sa cítil viackrát odzbrojený, pretože si mi to tak dobre vysvetlila, že by som musel byť bez srdca, aby som sa proste pre tieto veci nezasadil. Takže ešte raz ďaká a myslím si, že je dôležité, aby si v tom pokračoval. Ďakujem. Janka Žitňanská. Dominik? 5-3. A koľko nám zostáva času? Dobre, tak sme aj s našimi chlapcami, ale prejdeme k Monike. Monika je človek, ktorý sa roky venoval občianskej spoločnosti a mimovládnemu sektoru a potom pôsobila na ministerstve obrany spolu s Jarom Naďom, bola riaditeľka jeho kancelárie, keď bol minister. A chcem povedať, keď som spomenul Jara, že sa ospravedlňuje, že tu nemôže byť, ale my popri svojej práci a politike máme sem tam aj také povinnosti, že nás predvolajú policajti na nejaký výsluh a podobne. Tak Jaro dnes mal v Trnave stretnutie s pánmi a dámami policajtami a nestíhal úplne prísť do Kubína, ale ďakujem
že za ten pozdrav ospravňujem sa, zajtra budem v Námestove, ak by som vám chcel cestovať, že chcete vidieť osobne Jara, ale dnes to jednoducho nestihol. Toľko vsúka, lebo som mu slúbil, že vás pozdravím a ospravedlním sa. Monika, teraz je veľká debata o občianskej spoločnosti, alebo ako hovoria niektorí politici koalície o zahraničných agentoch a o tom, že ich treba regulovať, keď sa to nebude páčiť vládnej moci, tak aj zrušiť. Možno tak to trošku zľahčím, ale je to vážna téma, že ty si sa cítila ako, alebo bola si zahraničná agentka, alebo mala si taký pocit. A prečo vlastne podľa teba tá koalícia tak útočí na občiansku spoločnosť? Dobrý večer, ďakujem aj ja teda za pozdrava. Veľmi som rada, že si položil túto otázku, pretože práve keď Janka rozprávala o tom, že čo sa deje v súčasnosti v rámci RTVS, tak mne tak v duchu bežalo, že jedna vec je tá nenávisť, ktorá sa rozoštvala alebo teda rozšírila v spoločnosti, a aktuálne sa cítia politici veľmi ohrození, novinári cítia rôzne útoky, ale potom je tu ešte aj tá tretia skupina spoločnosti, a to sú presne občianske združenia, na ktoré sa veľmi nevyberaným spôsobom v poslednom období útočí. A títo ľudia, ktorí sa previnili iba tým, že svoj voľný čas venujú poskytovaniu nejakých služieb, ktoré spoločnosť alebo štát poskytnúť nevie, tak sa stávajú terčom. Je veľmi nešťastné a ja by som si veľmi priala, aby sa tie nešťastné udalosti z minulého týždňa podpísali pod to, že poslanci vládnej koalície zmenia svoje nazeranie na niektoré legislatívy, ktoré sa momentálne nachádzajú v parlamente. A teda o čom hovorím? Poslanci za stranu SNS predložili v rámci Národnej rady zákon, podľa ktorého chcú nálepkovať všetky organizácie, ktoré prijímajú nejaký druh zahraničnej pomoci ako zahraniční agenti. Naprvu sa vám to môže zdať, že však je to samozrejme pochopiteľné, ale keď si to človek rozmení na drobné, tak sú to rôzne organizácie, ktoré majú pobočky v rôznych štátoch, sú to organizácie, ktoré prijímajú financie z Európskej únie, sú to organizácie, ktoré poskytujú rôzne vzdelávacie kurzy, venujú sa osobám so zdravotným postihnutím a podobne. Červený kríž. Napríklad Červený kríž. A títo ľudia by mali dostať automaticky nálepku zahraničný agent. A celá tá komunikácia, ktorú v rámci spoločnosti vidíme, že je taká, že navodzuje dojem, že robia niečo zle, niečo nekalé, že sú to ľudia, ktorí konajú v rozpore s záujmami tohto štátu. Je to veľmi nevhodné a je to veľmi nebezpečné, pretože takým spôsobom naša spoločnosť robí z týchto ľudí takisto terče. A je len otázka času, kedy niekto si vyhodnotí, že OK, tak títo ľudia by sa to nemali robiť. A preto ja veľmi dúfam, že ten zákon, ktorý postúpil do druhého čítania, a teda čaká ešte druhá, tretie čítania a schválenie, že naozaj poslanci napokon odmietnú. Tá jedna vec je samozrejme tá, že je to morálne nesprávne. A tá druhá je, že ak to náhodou aj Národná rada schváli, tak my budeme mať veľmi veľké problémy, alebo budeme čeliť aj finančným dôsledkom z Európskej únie. Podobnú legislatívu kedysi prijalo už aj Maďarsko a samozrejme Európska komisia to namietala a Maďarsko takúto legislatívu muselo korigovať. No ale môžeme si povedať, že Viktor Orbán iba dneska bledne závisťou, pretože ten zákon, ktorý máme my v Národnej rade, ešte oveľa prísnejší a umožňuje úradníkom na ministerstve vnútra od stola v zásade rozpustiť akúkoľvek mimovládnu organizáciu pri porušení čo je len najmenšej časti zákona. A vy všetci veľmi dobre viete, že keď orgány alebo úrady chcú nejakú chybu nájsť, tak si ju proste nájdu. A bolo by to veľmi úspešné alebo účinné kladivo na nepohodlné občianske združenia, ktoré sa napríklad pozerajú na financovanie politických kampaní alebo rôzne praktiky v rámci spoločnosti. Čiže preto to je nebezpečný tento zákon a ja verím, že tá nešťastné udalosti z minulého týždňa budú takým nejakým zvihnutým prstom, že sa naši poslanci a pani poslankyne aj zamyslia tento zákon odmietnú. A teda tá druhá časť otázky, že prečo je to vlastne, prečo sú tie občianske združenia takým terčom alebo nepohodlné pre možno súčasnú vládnu garnitúru alebo všeobecne. Tak je to preto, pretože nastavujú zrkadlo. Ako som spomínala, vedia sa pozerať na financovanie, kontrolovať transparentnosť procesov, vedia sa pýtať a zároveň vedia ľudia mobilizovať v takých veciach, ktoré možno vláda nemá záujem. Krásnym príkladom je zbierka Munícia pre Ukrajinu. Neviem, či ste zachytili túto zbierku. V rámci zbierky sa podarilo vyzbierať, neviem už koľko je teraz tá suma, ale bolo to viac ako 4 milióny eur naposledy. A je to zbierka, do ktorej posielali peniaze bežní Slováci, aby sa nakúpila zbierka pre Ukrajincov na muníciu. A keď vieme, že vláda zastavila oficiálne vojenskú pomoc na Ukrajine, tak občania Slovenskej republiky odkázali vláde, že my túto pomoc Ukrajine chceme naďalej prevádzkovať. Takže toto je to, prečo sú tie občianske združenia také nepohodlné.
A preto aj všetkým takto na to upozorňujem, že po politických elitách a teda po novinároch máme tu aj tretiu časť spoločnosti, občianske združenia, ktoré si zaslúžia našu ochranu. A prosím, zmyslite vždy, keď uvidíte nejaké takéto iniciatívy a niekto sa vám bude snažiť nahovoriť, že tí ľudia robia niečo nechále. Takže toľko. No ono to je tak, že keď niekto chce niečo skrývať, tak neznáša tých, ktorí ho kritizujú, a respektíve ktorí odkrývajú to pozadie. A to je proste niečo, čo tejto vláde vadí. Žiaľ Bohu, že nekomunikuje s nimi. A ja teraz po tom prvom kole, možno takých trochu dlhších odpovedí a otázok, prejdem ešte k Štefanovi, lebo sa mi zdá aj z toho, čo počúvam a vnímam, je tu jedna téma, ktorá je ako keby nad tým celým. A tá téma je bezpečnosť. My tu teraz počúvame už vlastne 2 roky od vojny, ako Rusko zaútočilo na Ukrajinu a je to ešte viac amplifikované tým, čo sa stalo v Handlovej predsedovi vlády. A tá otázka je úplne priama. Ty si bývalý policajný prezident, ktorý je viac ako 25, alebo bol viac ako 25 rokov príslušníkom ozbrojených zborov. Že aká, môžu sa ľudia na Slovensku cítiť bezpečne? Alebo aká je situácia v polícii, na prokuratúre, že sme bezpečný štát? Lebo počúvame všeličo. Počúvame Šutaja Eštoka, ministra vnútra, ktorý hovorí, garantujem vám to, to, to a to. Furt nám niečo garantuje. A potom vidíme, čo sa stalo. Alebo vidíme, že niektoré súdne konania sú trošku zastavované, brzdené a podobne. Že aká je tá celá situácia okolo bezpečnosti a spravodlivosti? Teraz predpokladám, že očakávaš odo mňa odpoveď, že ti povedem, že sme bezpečná krajina. V podstate sme. V tom európskom priestore, aspoň keď sa opieram o tie naše štatistiky, tak napríklad my sme boli v počte vražd na chvoste. Aj nám to vytýkali napríklad v revízii, ktorú pripravoval vtedy útvar hodnoty za peniaze. A paradoxne po roku sme sa takým výrazným spôsobom zlepšili, že sme sa zaradili ku krajinám ako Dánsko, Fínsko v počte vražd na 100 000 obyvateľov. Čo nás, sa zlepšila bezpečnostná situácia. Tak, zlepšili, čo ma nesmierne tešilo. To bolo za naše éry. Ako to dopadne teraz, keď vidíme, že už je 3000 podstav policajtov. A bohužiaľ tomu sa nečudujem, pretože tie opatrenia, tie kroky, ktoré prijíma vláda, sú z môjho pohľadu veľmi nešťastné. Nemôžeme sa na policajný zbor pozerať ako na politickú riadenú organizáciu, kde si bude politická moc inštalovať svojich nominantov. My sme tu takú políciu mali. A tá polícia sa prezentovala cez štatistické výsledky, ktoré keď som ja nastúpil, som si dal cez odbor kontroly vyhodnotiť, pretože policajti nariekali a plakali. Nútia nás do štatistík. My musíme pomaly fabulovať a prekrúcať tie štatistiky, aby sme neboli potrestaní nadriadenými. Volala sa to tzv. Štatistická šikana. A bolo to moje predsavzatie, že ju zruším a zlikvidujem. Pre mňa bol jediný ukazovateľ, pokiaľ sme sa bavili o vnútornej bezpečnosti tohto štátu. Do akej miery sú občania spokojní s tou úrovňou bezpečnosti? Ja vám môžem vysvetľovať, že toto je bezpečná krajina. Ak zmáte vaše deti, ak vás napadnú na ulici, ak sa stanete obeťou lúpožného prepadnutia, ak nám takmer zastrelia premiéra priamo na ulici, vtedy, keď vie o tom samotný premiér, že niečo takému hrozí, pretože sám to povedal, tak každý občan si kladie otázku, keď nevieme chrániť svojho vlastného premiéra potom, ako samotný premiér oznámi, že je tu taká hrozba, tak aké kroky robí ten náš bezpečnostný aparát, ktorý vyzerá to tak, že v tomto konkrétnom prípade nespravil všetko pre tú bezpečnosť premiéra, tak čo spravia pre mňa, pre bežného občana? Treba si uvedomiť, čo som ja politikom vysvetloval roky, že bezpečnosť je mimoriadne drahá komodita. A na cene bude stúpať každým rokom. Stúpa v každej krajine. Jediná krajina, ktorá sa vymykala normálu za tie roky, a teraz nebudem hodnotiť vlády, lebo môžem to pripísať každej jednotlivej, chceli znižovať objem financií, ktoré budeme investovať do vnútornej bezpečnosti. Chceme mať vyšší bezpečnostný štandard, ale chceme, aby to stálo menej. Nedokázali to ani Dáni, ani Holandiani, ani Fíni, ani Švédi. Aj tam rastie ten objem finančných prostriedkov, ktoré sa vynakladajú na vnútornú bezpečnosť, aby boli schopní chrániť svojich občanov. Takže som za to, že tej bezpečnosti musíme venovať primárnu pozornosť, lebo ak zmizne, ja som to videl v niektorých krajinách, Líbii, v Iraku, keď sme tam slúžili a chránili sme tam našich veľvyslancov, keď tam vznikla, vlastne zmizla tá bezpečnosť, tak ten samotný štát nebol schopný plniť základné funkcie vo vzťahu k svojim občanom. Tam sa nedalo fungovať. Preto je veľmi dôležitá tá bezpečnosť. A ak budú pokračovať
súčasní vládni predstavitelia v tých krokoch, ktoré doposiaľ urobili, že vyhadzujú doslova do písmena odborníkov bez udania akýchkoľvek dôvodov, skúsených vyšetrovateľov, ktorí vás všetkých chránili počas tých posledných 20-30 rokov v rámci Slovenskej republiky pred organizovaným zločinom, pred rôznymi násilnými aktivitami. My sa tu bavíme o vyšetrovateľoch a operatívnych pracovníkoch, ktorí každý deň nastupovali do práce s presvedčením, aby poskytovali vysokú mieru štandardu bezpečnosti nám, občanom. A títo ľudia sú momentálne vyhnaní zo systému len preto, lebo si za ostatné 2-3 roky, keď sa im ruky rozviazali, pretože policajný zbor už nebol pod politickou kontrolou, tak dokázali a boli ochotní a nebáli sa stíhať aj ľudí, ktorí dovtedy stáli nad zákonom. Tvorili tzv. Systém našich ľudí a tí ľudia boli nedotknuteľní. Zametali sa prípady pod koberec. Ohlodávali naše spoločné verejné financie, ktoré tvoríte vy. A tomuto ja nerozumiem a nerozumiel som tomu ako policajný prezident. Mali sme o tom veľmi častokrát debaty s mojimi viceprezidentmi a manažmentom policajného zboru, že ako je to možné, že tí politici napriek tomu, že tu máme obrovské korupčné kauzy, kde nás okrádajú o stovky miliónov a miliardy, dokážu presvedčiť ľudí, že to nemá reálny základ. Veď vy poctivo pracujete v tom systéme, tvoríte hodnoty podobne ako v okolitých krajinách, aj v tej západnej Európe. Ale nemáme diaľnice, nemáme funkčné nemocnice. Ich stav je taký, aký je. Pozrite sa na naše školstvo. Nemáme diaľnicu, teraz cestujeme po Slovensku, keď ideme do Košíc, idem cez Maďarsko. V takomto stave je v podstate naša krajina po viac ako 30 rokoch samostatnosti. A má tú drzosť politik vyhlásiť, že korupcia na najvyšších miestach neexistuje, existuje len medzi vami. Len vy ju páchate. Vy, bežní radoví občania, ktorí každý deň poctivo nastupujete do práce, tvoríte hodnoty, vy ich viete tvoriť. A oni ich prerozdeľujú. A prerozdeľujú ich spôsobom, že my nevieme napredovať. Že tá naša životná úroveň sa nezvyšuje. Že stagnujeme, že sme na chvoste Európskej únie, takmer v každom ekonomickom ukazovateľi. Index prosperity je posledný, pokiaľ sa bavíme v európskom meradle. Tak pýtam sa vás, ako ďalej? No ja si myslím, že to politické povolanie, ja to teraz hodnotím cez tú vnútornú bezpečnosť, je pri sám Bohu jediné povolanie na Slovensku, kde nemusíte mať žiadne výsledky. Kde stačí natárať. Stačí povedať čokoľvek, čo uznáte za vhodné a čo znie dobre v tom danom okamihu a čím si viete získať dôveru vás. A nikto z vás sa nepozerá na tie výsledky. Keď poviem ako premiér, že tu bude stáť diaľnica, tak keď tam nebude, tak ja utečiem z tej politiky a budem sa hanbiť a už sa tu nikdy neukážem. Ale keď to vyhlásim, tá diaľnica tam musí stáť, lebo viem, že na ňu je naviazaná ekonomika, viem, že pre investorov je to kľúčové, aby sa vedel dostať ten tovar, tie služby, ten materiál do tých regiónov a tú diaľnicu potrebujeme. A čo spravia naši politici? Oni ju nepostavia. A keď nejaký úsek postavia, tak 4-krát ju predražia. A my keď to začneme vyšetrovať, naši vyšetrovateľe, lebo okrádajú vás, nás všetkých, tak ešte postavia tých vyšetrovateľov do situácie alebo do pozície, že oni sú tí zločinci, ktorí nám chcú niečo zlé. A chcú ubližovať účelovo tej našej politickej elite, ktorá spravovala tak tú našu krajinu za ostatných 30 rokov, že sme najchudobnejší. Ja naozaj som kvapol do tej politiky, ale mne sa rozum zastaví. Ja som na toto nebol zvyknutý. Keby som ja nebol produkoval výsledky ako policajný prezident so svojím tímom, tak ma odvolajú. Tak občania ma vyženú. A preto, keď som vyhlásil to odvážne vyhlásenie, keď som nastúpil v roku 2021 za policajného prezidenta, že ak nebude dôvera občanov v tento policajný zbor, ktorý ja riadím, aspoň 60%, lebo vtedy bola 38, tak ja končím. Pretože viem, že sa to dá urobiť a to, že ja to nedokážem, to neznamená, že to nejde. Tak to dokáže niekto iný a ja tam nemám čo hľadať. A keď som končil, keď ma Matúšu Taještok odvolal spôsobom, ako odvolal, tak sme mali takmer 70%. Dve tretiny, viac ako dve tretiny tohto národa dôverovalo tej polícii,
ktorú som ja vyskladal a tým výsledkom, ktoré sme produkovali. Nie tým štatistickým údajom. Vy viete, či sa cítite v bezpečí alebo nie. Ja vám to nemusím podsúvať bez upravené a sfalšované štatistiky. Vy to veľmi dobre viete, či sa v tejto krajine cítite bezpečne a či cítite tú spätnú väzbu, že ten policajný zbor, mám taký pocit, že sa mení a robí niečo v prospech nás. Že nie sme len čísla, sme ľudia, ktorí platia policajný zbor za to, aby vám ponúkali vysokú mieru bezpečnosti a naozaj mimoriadne vysoký štandard a vždy vám ponúkli pomoc za ochranu vtedy, keď sa ocitnete v nejakej krízovej situácii. Ja som bral takto poslanie policajta a som rád, že som mohol pracovať s takými profesionálmi, ktorí to vnímali rovnako a dnes sú povyhadzovaní z toho policajného zboru. Áno, ešte sekundu, ešte bude priestor na, na otázky. Chcem... To už je späť, pretože premostím to na tento konkrétny prípad. Minister vnútra tejto krajiny nemôže vyhlásiť, že ja neodvolám tohto konkrétneho riaditeľa, ani keď sa tu na hlavu postaví ktokoľvek z novinárov, Hamran, Heger alebo ktokoľvek iný. To jeden minister vnútra predtým, ako nemá závery vyšetrovania, nemôže vyhlásiť, lebo vy neviete, ako minister vnútra, či ten váš podriadený nepochybil. Ibaže by bol Matúš Šutaj Eštok nastavený tak, že oni sú neomylní. A my vieme, že taký ľudský tvor neexistuje. A ja som robil chyby. Ale vedel som sa im čelom postaviť a ospravedlniť sa za tie chyby a poučiť sa z nich. Ale takýmto spôsobom arogantne vyhlásiť, že v žiadnom prípade tento človek neskončí, a paradoxne, keď sa bavíme o tom konkrétnom človeku, riaditeľovi Úradu pre ochranu ústavných činiteľov, tak ten človek je politický nominant, čistokrvný politický nominant, má krásnu politickú genézu a profesionálny background politický, pretože to bol okresný predseda politickej strany Hlas. Otočte si to. Viete si predstaviť, že Hamran Štefan by zabezpečoval ako policajný prezident alebo riaditeľ Úradu pre ochranu ústavných činiteľov nejakú akciu, kde takmer zastrelia premiéra. Ako by vyzerala tlačová konferencia Matúša Šutaja Eštoka? Viete si predstaviť, keby si Hamran Štefan dal svojich kamarátov za funkcionárov, alebo z Šeligu by som spravil, z Juraja, riaditeľa na ochránke. To, že o tom nemá ani páru, to nevadí. Si nejaký podpredseda tejto strany? Si. Tak najbližšie, keď najbližšie uspiem a budem nejaký, povedzme, že minister vnútra, Šeliga bude prezident policajného zboru. Prečo? Lebo ja si to môžem dovoliť. Lebo ja si to na Slovensku môžem dovoliť. A ja tvrdím, že nemôže. Majú tu byť odborné nominácie, majú sa zatvoriť dvere v rámci policajného zboru tomu politickému vplyvu, čo Edo Heger dokázal, mimochodom aj Matovič, aby som nekrivdil, dokázali to, že dali mne voľnú ruku a ja som povyhadzoval tých funkcionárov, ktorí boli politickí nominanti, alebo boli len jednoducho neschopní. A paradoxne, tam boli aj takí, ktorí boli napríklad kamaráti ministra vnútra Mikulca. A minister vnútra, klobúk dole, že to prehltol, akceptoval to. Lebo vedel, že nemá manévrovací priestor. Lebo mal som dve podmienky. A chceme budovať políciu, ktorá bude slúžiť vám, tak musia to robiť profesionáli, aby vám vedeli odborne pomôcť, nie tak, ako sme videli v prípade ochrany premiéra. To znamená, že musí mať voľnú ruku v personálnych otázkach a musia mať vyšetrovatelia slobodné ruky a rozviazané v oblasti vyšetrovania. Aby sme nevyšetrovali len tú korupciu vašu, keď vaše deti, keď študujú, nosia nejaké fľašky a sladkosti, čokolády vysokoškolským profesorom, čo Tibor Gašpar tak rád na tlačových konferenciách obhajoval a objasňoval tieto prípady, ale že zasiahneme proti tej korupcii, ktorá zasahuje našu makroekonomiku a ničí túto krajinu a kradne nám všetkým budúcnosť, najmä vašim deťom. Jedna otázka sa z toho natíska a samozrejme bude priestor pre vaše otázky. Je to, že ty si tak povedal, že tak som nakúkol do tej politiky a my sme vlastne v princípe týždeň a pol pred koncom kampane do eurovolieb. Že či to ľutuješ alebo neľutuješ, že si nakúkol do politiky, ako si sám povedal. A čo je, ty, tak lebo to popisujeme, čo sa tu deje v tejto krajine.
Na druhej strane, že čo je ten recept na to, ako z tohto výjsť von? Aby sme sa vrátili k normálnosti a k tomu, že táto krajina prosperuje. Zdravý sedliacký rozum. Ja som vždy tvrdil, že na Slovensku už neexistuje, alebo len v obmedzenom priestore. A to je obrovský problém. Zdravý sedliacký rozum. Ja žasnem nad tým, že keď prídem z tej odbornej úrovne a poviem vám, že na polícii musia pracovať profesionáli a ľudia mi zatlieskajú. Veď to je normálne. Veď pre mňa to je normálne. Veď tak by to malo byť. Nemôžu stranickí funkcionári riadiť policajný zbor, pretože poznajú nového ministra vnútra. To znamená mne tá normálnosť, a keď tomu ľudia zatlieskajú, a kade chodím, tam tomu zatlieskajú. Pri tom mojom mentálnom svete je to úplne prirodzené. A to znamená, že v tom mentálnom svete našom, slovenskom, to už nie je normálne. My sme si zvykli na to, však to je prirodzené. Je to kamarát, mávneme rukou, je to stranický nominant, je to nejaký príbuzný, tak preto má nejakú funkciu. My tu takto jednoducho fungovať nemôžeme. A ja som mal taký pocit z toho, lebo som dostal niekoľko ponúk od rôznych politických strán. A mne všade chýbal ten zdravý sedliacky rozum tak troška. Niekde menej, niekde viac. A keď som sledoval fungovanie tejto partie demokratov na čele s Jarom Naďom a vnímal som aj Eduarda Hegera, však on bol premiér, keď ja som bol policajný prezident, tak som videl, že aké ťažké to majú. Bolo mi to nesmierne sympatické, že boli ochotní konštruktívne debatovať. Ťahali to naozaj v tom najťažšom období v histórii samostatného Slovenska, pretože bojovali s rôznymi krízami, migračná vojna u našich susedov, do toho COVID, ktorý totálne rozdelil našu spoločnosť. Ale napriek tomu, som to už spomínal niekoľkokrát, fakt necítili potrebu tú vládu položiť, ale s odsťou dotiahnuť a naložiť zodpovedne s tým mandátom, ktorý od vás dostali. Lebo mňa jedno vie, že neskutočným spôsobom nasadiť. Ak sa nájde konečne na Slovensku nejaká väčšina demokratická, ktorá normálne rozmýšľa, používa zľavý sedliacky rozum, dá tú dôveru svojim politickým nominantom, ktorí vás majú zastupovať v tom parlamente a oni to s takou ľahkosťou vyhodia cez okno. A my vieme zo skúsenosti, že keď padne demokratická vláda, po nej nikdy neprišla lepšia. Prišla vždy horšia. A teraz sa pýtam, dostali sme lepšiu vládu po tej Hegerovej alebo Matovičovej? Áno, boli tam problémy. Áno, čelili ťažkým výzvam, ktoré vytvárali prirodzené emócie. Možno to mali robiť za zatvorenými dverami, aby ste to všetci nevideli. Tak, ako to robili Fico a spol. Zatvorili sa, pohádali sa, vykšeftovali to, vyliezli a jednotne vyhlasili. Všetko je pod kontrolou. Tak naši to tak nerobili. A pevne dúfam, že sa poučia, pretože ja ako policajný prezident môžem usúdiť, že robili to ďaleko, ďaleko profesionálnejšie ako títo, ale ten obal, nevedeli to nikdy dobre zabaliť. Ja pevne dúfam, že sa poučili, lebo vždy vsadili na profesionálov a tí profesionáli dostali voľnú ruku tvoriť hodnoty v tejto spoločnosti. Takže ja preto som sa rozhodol, že im pomôžem, lebo videl som, že niektoré politické strany sa ani po voľbách, myslím, tie demokratické nepoučili. Keď sme potrebovali pomoc my, keď som vám popísal tú prácu polície, že vás sme sa zastávali, tak oni sa nás nezastávali. Počas tej kampane čúšali a čakali, čo bude. Zastaneme sa Hamrana, Čurilu alebo tých ďalších vyšetrovateľov. Čo keď na tom prerobíme? Radšej nič nespráme. Ale Šeliga a ostatní sa nás napríklad zastali, keď už boli vonku tie súdne rozhodnutia. A čo ma najviac nabrúsilo, keď dopadli voľby tak, ako dopadli, čo sa dalo čakať? Normálni ľudia čakali, že to len tak to môže dopadnúť. Tak zrazu začali zvolávať ľudí na námestia. Poďte, však je ohrozená demokracia. Tá demokracia sa ohrozila v tom okamihu, keď podpísali pakt s Robertom Ficom a Petrom Pellegrinim, že povalí na demokratickú vládu. Títo ľudia to nespravili. A týchto ľudí nepustili na námestie. Napísala Monika Todová z denníku N, že mňa len zaráža, že Hamran stojí pod pódium, nie na pódiu. Ja som nechcel stáť na pódiu, ale mňa tam naozaj nikto nevolal, ani nás tam nepustili. A čo bola posledná kvapka, keď som videl, že napríklad Šeligu nepustili a zavolali mu, že ak vystúpiš, tak my zrušíme ten protest. Kam sa takto prepracujeme, prosím vás? A ja som naozaj pragmatik a profesionál a viem, že ja sa nemôžem hnevať na Sulíka, na Matoviča, na ďalších lídrov demokratických strán. Oni musia nájsť cestu jeden k druhému a ja pevne dúfam, že keď to nedokážu títo lídri, tak nech idú bokom, nech tam dajú nových.
ale tieto demokratické strany, ktoré reprezentujú nás všetkých demokratických voličov, normálne zdravo zmýšľajúcich, musia k sebe nájsť cestu. Ak nie, demokracia na Slovensku končí a budeme vytvárať nejaký totalitný systém, ktorý dnes je ťažké definovať, ale už sa nám ukazuje v nejakej podobe. To by som nepovedal, pretože demokratické... Demokracia má určité princípy a základným princípom demokracie aj právneho štátu je rovnosť pred zákonom. Vy fakt máte pocit, že v tom systéme našich ľudí, kde sme zastavili človeka, ktorý šoféroval pod vplyvom, tak sa to vybavilo s tým, že nechajte ho, pustite ho, to je človek náš. Pamätáte si na tú tlačovú konferenciu pána Lipšica? Pamätáte si na tie pozametané prípady pod koberec? Pamätáte si na tie diagramy vzťahové, ktoré sa vytvárali o novinároch len preto, lebo písali kriticky o niektorých korupčných kauzách? Pamätáte si na tie pozametané prípady špeciálnym prokurátorom pod koberec? Podľa mňa tak nemôže fungovať demokratická strana, že takéto praktiky akceptuje. Okrem toho asi viete, že viac ako 40 ľudí, aj vysoko postavených funkcionárov, nominantom vlád Roberta Fica, bolo právoplatne odsúdených. Nie mnou, nie Šeligom, prokurátori to dozorovali, uniesli dôkazné bremeno pred súdom a nezávislé a nestranné súdy odsúdili. Krajské súdy, špecializovaný trestný súd, najvyšší súd Slovenskej republiky. Pozor, vyšetrovať sa má rýchlo podľa zákona. To, že oni vyšetrujú Čurilu a spolu 3 roky a nikam sa nedostali, tam vidíte, že je to účelové. Tam, že pána Juhása, teraz vidím, že ho idú obžalovať, rok ho nevypočuli, ale Fica, Kaliňáka, Bödera, Paru a mladého Gašpara vypočuli hneď. Zhromaždili, obvinili a po roku cítili potrebu vypočuť samotného obvineného. A viete, ako dopadol mimochodom ten prípad v Čifároch? V čom nemám? Mňa by to zaujímalo, že v čom nemám ja pravdu, lebo ja rád argumentujem, kým, so mnou nikto nechce komunikovať z tej opačnej strany. No a presne ste mi trošku pomohli a ja vám dám potom slovo. Ja len som chcel... Nie, že ja to chcem len posunúť ďalej, lebo chcem dať priestor vám, ale chcem to ako keby zarámcovať. Vy si určite zapamätáte svoju otázku, lebo sa potom nechcem k tomu vrácať. Pardon? Tak budete mať priestor na 10 otázok. Už čas nám beží rýchlo a som si uvedomil, že už hodinu rozprávame, tak ja vám chcem iba v krátkosti predstaviť našu kandidátku do Európskeho parlamentu, lebo úplne pravdivo toto stretnutie je o tom, že sa chceme uchádzať o vašu dôveru vo voľbách do Európskeho parlamentu. A preto som sa pýtal aj Štefana, že ako hodnotí tú politiku a my sme veľmi radi, že vstúpil do politického zápasu. Ako jednotka kandiduje Jaro Naď, ktorý je minister obrany, ktorý sa nebal a postavil sa na podľa mňa správnu stranu dejín, pochopil, že ruská agresia je agresia, ktorá sa týka aj nás, ktorý modernizoval armádu. Dvojka je Štefan Hamran, na ňo už má pán 10 otázok a predpokladám, že ostatní majú ďalšie otázky a budeme tu samozrejme aj po tej diskusii. Ako trojka je Janka Žitňanská, ja som sa toho dotkol krátko a bolo by sa dalo o tom podstatne viac hovoriť, ktorá sa venuje ľuďom, ktorí majú zdravotné alebo iné znevýhodnenie a bola aj v Európskom parlamente, bola poslankyňa. Zo štvrtého miesta kandidujem ja, z piatého miesta kandiduje Michal Kiča. Mišo Kiča je... Odpustite. Z 5. miesta kandiduje Monika Podhorany Masaryková. Hovoril som, že bola riaditeľkou kancelárie Jara Naďa a venovala sa mimovládnemu sektoru, bezpečnostná analytička. Zo 6. miesta sa ospravedlním ešte raz Michal Kiča. Michal je advokát, ktorý sa venuje životnému prostrediu. Zo 7. miesta Andrea Letanovská, lekárka, primárka na onkologickom ARO. Z 8. miesta je to Dorota Nvotová, občianska aktivistka, umelkyňa,
ktorá stojí na strane ochrany občianskej spoločnosti, demokracia, slobody slova ako takej, lebo aj to môže byť ohrozené. Potom je tam na 9. mieste pán Tomáš Meravý, to je ekonóm, ktorý sa venuje financiám. 10. a 11. miesto, ja to vždy hovorím, je pre mňa také osobne veľmi dôležité, že to je pani Natália Svitková a Jarmila Koteková. To sú manželky policajtov, ktorí jeden končí na polícii, lebo bol úplne vytlačený a len za to, že vyšetroval závažnú trestnú činnosť. Ja vám odporúčam, nechcem úplne robiť reklamu, ale odporúčam rozhovor Na postoji, ktorý vyšiel včera s pánom Kotekom. Robil ho Marek Vagovič a rozprávajú sa o tom, aká je situácia na polícii. Natália Svitková a Jarmila Koteková sú vlastne tak trochu nielen svojim hlasom a hlasom svojich rodín, ale aj hlasom svojich manželov, ktorí sa nemôžu vyjadrovať verejne, lebo zákon o policajnom zbore je taký, tak to máme nastavené, že policajti sa nesmú vyjadrovať verejne. Takže my sme radi, že oni k nám išli a že si povedali, že nebudú rezignovať, že sa nevzdajú, ale chcú, aby táto spoločnosť sa posúvala dopredu, tak ako sme sa tu dnes o tom bavili. Potom je tam na 12. mieste pán Michal Drotovan. On je pre nás taký symbolický zástupca všetkých ľudí, ktorí sa venujú samospráve. Je to starosta Rače, kde sa robia veľmi pekné projekty, tak ako po celom Slovensku, s eurofondov. Oprava škôl, škôlok, chodníkov, ale aj stacionárov a podobne, že tá Rača sa pekne pod ním rozvíja, tak ako iné mestá, kde sú šikovní starostovia. 13. je Kristián Čekovský, ktorý bol moderátor v RTVS, potom šéf kultúrneho výboru a dnes je opäť vťahovaný do politiky práve kvôli tomu, akým spôsobom sa vládna moc snaží ovládnuť RTVS. Jozef Mihál, 14. aktuálne europoslanec, ale človek, ktorý bol minister práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorý sa rozumie daniam a odvodom a ktorý veľa komunikuje o týchto témach. A ako 15. je Eduard Heger, otec plánu obnovy, ja ho tak nazývam, a bývalý predseda vlády. Celú kandidátku, všetky informácie a informácie o programe, o tom, čo by sme chceli robiť v Európskom parlamente, nájdete na stránke neustupime.sk a v novinách, ktoré sú aj tu vzadu, v rôznych prospektoch. Ale ja si myslím, keď som hovoril o tom programe, že hlavný program tejto strany sú ľudia, ktorí kandidujú, za ktorých sa nebudete musieť v Bruseli hanbiť, ak im dáte dôveru. Máme číslo 3, toľko tento môj dlhý vstup, sa zaň ospravedlňujem, ale chcel som predstaviť naozaj každého, aby ste mali komplexný obraz. A samozrejme, teraz je priestor pre vaše otázky, preto aby ste sa mohli vypýtať, lebo kvôli tomu sme tu prišli. Vidím, že pán sa hlási, ja neviem, či mám na prvému slovo, lebo idem dole za vami, aby som zobral mikrofón, ale opýtam sa do režie, ako skončil hokej. 6-3. Tak ďakujeme chlapcom za dôveru, bojovnosť, odhodlanie a za to, že reprezentovali Slovensko. Dohodnime sa ale tak, že nepôjdete 10 otázok naraz, lebo aj ostatní sa budú chcieť pýtať a ja vám budem možno trochu skákať do reči. Ale zobral som mikrofón, aby vás počuli aj ľudia, ktorí nás pozerajú na streame. Dobre, aby z toho niečo mali. Nech sa páči. Dobrý večer. Keď som napríklad by pán Heger bol predseda vlády. Uh-huh. A vidím, že on toho Matoviča so Sulíkom nikdy v živote nespojí, lebo to niekto asi nedokáže ich spojiť na Slovensku. Tak potom vy ostatní mu máte pomáhať, aby ho ste ho tam udržali. Tak napríklad, keby pán Hamran pomalšie vyšetroval ten Smer, tak sa by nebol vyvolal ten predčasné voľby pravdepodobne. Videl by aj tak tomu pomôcť. No len to je proti záujmom a to berem ako taký bonmot. Ale teraz tú otázku. Dobre, som rozumel, že sme nemali vyšetrovať. Nie, pán si robil, pán žartoval. Pevne dúfam. Dobre, tak 10 otázok sme vyčerpali rýchlo. No nech sa páči, no povedzte. Na pána Hamrana, že ako bude Európska únia bojovať v budúcnosti s ruským fašizmom? To je dobrá otázka. A Štefan, tak ako sa bude únia stavať k Rusku? A ja to, ak dovolíte, ja tú otázku potom položím aj Edovi, aby povedal o téme, ktoré sme sa dneska vôbec nevenovali, lebo tých tém je veľa, a to je vojna na Ukrajine, ktorá má obrovský vplyv na Slovensku a žiaľ Bohu je príliš politizovaná. Tak Štefan, začni ty, prosím ťa. Tak pevne dúfam, že účinnejšie ako súčasná vláda Slovenskej republiky, pretože vidíme, že čo mňa desí, že postupne sa obraciame smerom k Rusku. Vidíme, že nemáme problém tu dať dočasné útočisko
a nechať tu schovávať sa nejakého Ukrajinca, ktorý evidentne podporuje proruskú vládu alebo samotnú ruskú vládu. Vidíme, že v Čechách ho jednoducho z tej krajiny dostanú preč, zaistia mu majetok, zaistia mu dokonca financie na zahraničných účtoch, zrušia alebo robia kroky smerujúce k ukončeniu jeho pobytu na území Českej republiky a dajú ho na sankčný zoznam. A my takému človeku nemáme problém poskytnúť na Slovensku dočasné útočisko. Ak budeme takýmto spôsobom my fungovať, tak postupne sa dostaneme aj my do izolácie, pretože už sú tam náznaky. Samotný český premiér pred summitom zmenil svoj príhovor, keď sa dozvedel, že sa zúčastní Robert Fico, pretože nedôveroval zrejme nášmu premiérovi. A to považujem za alarmujúce. Predsa len je to národ v rámci Európskej únie, ktorý nám je najbližší. Máme spoločnú minulosť, spoločnú históriu, aj kultúru a tak ďalej. A keď sa premiér tej krajiny takýmto spôsobom otáča chrbtom nášmu premiérovi, tak vidím v tom veľmi seriózne problémy. Európska únia, ja sa neobávam toho, že Európska únia nevie, kde je ten správny smer. Sú tam vyspelé demokratické spoločnosti, sú tam skúsení lídri, ktorí napríklad Eduarda Hegera mimoriadne silno akceptovali aj za to, že sme boli jednoznačne proeurópsky nastavení. Vedeli sme, kde je naše miesto. Vedeli sme, že čo sme si v roku 2003 vybrali, že sme si vybrali európske štruktúry, vybrali sme si NATO, patríme k Severoatlantickej aliancii, veď sme Washingtonskú zmluvu podpisovali. Takže naše zahranično-politické ukotvenie je úplne jasné. Ja si myslím, že premiérovi, ako bol Eduard Heger, to bolo jasné a to západná Európa ocenila. Dnes máme veľmi váhavé postoje, ktoré vyvolávajú otázniky u európskych lídrov a postupne budeme strácať dôveru. Pre Slovenskú republiku je jediná možnosť zostať v týchto štruktúrach, aby sme v týchto ťažkých časoch prežili. My už nepíšeme 80. roky. Dnes Slovenská republika bez toho, aby sme boli súčasťou Európskej únie, neudrží ten štandard, ani ten, ktorý máme dnes na území Slovenskej republiky a staneme sa zraniteľným. Totiž treba si uvedomiť, že naše členstvo nám zabezpečilo aj najdlhšiu dobu stability a bezpečnosti v tomto regióne. Takže k tomu možno Edo Heger povie viac, ale ja to vidím jedine tak, že budeme vysielať jasné signály a tie politické postoje našich najvyšších ústavných činiteľov budú také, že budú korešpondovať s tou európskou politikou, lebo ak nie, tak sa postupne dostaneme izolácie. Ja pochybujem o tom, že normálne zmýšľajúci človek na Slovensku by mal takéto plány. Počkajte, teraz je otázka ešte pre Eda a súvisí s tým, čo mnohých zaujíma, že prečo je dôležité, alebo ako na nás vplýva vojna na Ukrajine, to, že Putin zaútočil na Ukrajinu, a aký to môže mať dopad na Slovensko, stopne úplne priamo, ak by Putin na Ukrajine vyhral? Myslím si, že si to uvedomujeme všetci, aký by mal dopad. Predstavte si ruské tanky, hlavne namierené na slovensko-ukrajinskej hranici, namierené na Slovensko. Môžeme zabudnúť na to, že východ sa bude nejako rozvíjať, že tam prídu nejakí investori, aj tí, ktorí tam sú, sa budú sťahovať. Proste toto poznáme to zo železnej opony, ktorá bola medzi východnou a západnou Európou a vieme, že v miestach, kde bola proste železná opona z obidvoch strán, bolo mŕtvo. Proste sa to nehýbalo. A toto určite nechceme. Ale chcem povedať, čo sa týka toho vývoja. Viete, Európska únia naozaj bude musieť, a o tom som hovoril veľa ako premiér, keď som chodil na Európske rady a je tam viacero, alebo veľa premiérov, ktorí si to uvedomujú, hľadá sa ten spôsob, ako Európa môže byť naozaj svetovým lídrom aj práve pri tomto konflikte, ako môže zohrať rolu, ako môže hovoriť jedným hlasom skrze možno jednu osobu a má taký silný mandát aj v tom popri Spojených štátoch amerických a ďalších svetových lídrov. Ale chcem povedať, že dá sa to. A poviem vám, prečo sa to dá, pretože viete, ono naozaj jedno je, že máte nejakú znalosť, máte nejakú odbornosť a druhé, čo viete politicky presadiť. Ja si pamätám, keď sme prišli do Versailles, to bolo krátko po vypuknutí vojny na Ukrajine, a ako Slovensko, malá krajina, sme prišli a povedali sme, viete, my máme plán na to, ako sa Ukrajina môže stať kandidátským, ako môže získať kandidátsky štatút. Lebo to je to, čo minimálne Ukrajina požiadala. A boli viacerí lídri, ktorí hovorili, no to bude dlho trvať, proste nemali dôveru v to, že by sa to dalo nejako v priebehu mesiacov, rokov
schváliť. Ale my sme prišli s konkrétnym plánom. Ja som potom rokoval s jednotlivými lídrami. A pamätám si, ako som rozprával s Emmanuelom Macronom, ktorý predstavil vtedy to Európske politické spoločenstvo, čo malo byť odpoveď práve na to, že rozšírime viacero krajín, zaradíme tam aj Gruzínsko, Západný Balkán a tak ďalej. A skrze túto diskusiu nejako privedieme aj tú Ukrajinu možno k tomu kandidátskému štatútu. Ja som povedal vtedy, že Emmanuel, to je veľmi fajn, poďme urobiť Európske politické spoločenstvo, ale Ukrajine musíme dať individuálnu šancu. A poviem ti, prečo jej musíme dať individuálnu šancu, lebo už sa to raz v histórii Európskej únie stalo. A stalo sa to práve Slovensku. Slovensko zmeškalo vlak v 98. roku, keď sa začalo vlastne procesy s Maďarskom, Poľskom a Českou republikou vstupu do NATO a následne Európskej únie. My sme mali ešte Vladimíra Mečiara v 97. lepšie povedané. A potom Mikuláš Dzurinda dobiehal tento vlak. A oni nám podali pomocnú ruku. Ja keď som rozprával s Ursulou von der Leyen, keď som cestoval s ňou vo vlaku na Ukrajinu, tak sme mali veľa času sa o tom rozprávať, tak ona nepoznala tento príbeh. Prirodzene to bolo 20 rokov a nie každý to úplne tak podrobne sledoval. A bola tým tak dotknutá, že potom to rozprávala v jednotlivých krajinách a ukazovala nás ako príklad. A nám sa podarilo, ja som s Markom Rutem o tom rozprával a s ďalšími lídrami veľkých krajín, ktorých som presvedčal. A do 3 mesiacov Ukrajina mala kandidátsky štatút. V júni na samite sa to schvaľovalo a všetci tlieskali a žasli, že to sme nečakali. To sme nečakali, že za 2,5 mesiaca ešte v máji, ešte si pamätám začiatkom mája, ešte, a my sme bombardovali tých lídrov, ja som sa s nimi stretával, či už na samite, alebo individuálne, ešte stále s takou malou dušičkou sme to presadzovali a v júni sa to schválilo. Takže práve toto odhodlanie Európska únia musí naďalej mať v pomoci Ukrajiny, lebo Zelenský je naozaj v ťažkej pozícii, stále musí presvedčať svet, že je dôležité, aby Ukrajina ostala demokratická. Tá pomoc vojenská tam musí prísť práve preto, aby Ukrajina sa ubránila. Oni sú ochotní nasadzovať vlastné životy, takže jednoznačne je to pre našu bezpečnosť, súčasnú bezpečnosť, keď máme Rusov ďalej, ale je to aj strategické z hľadiska budúcnosti. Viete, my tú Ukrajinu nesmieme geopoliticky stratiť. To bude úplne iná Európa, úplne iný svet z hľadiska toho momenta, že Putin bude mať víťazstvo na svojej strane, alebo bude mať prehru. To viete, že z hľadiska psychiky takýchto autoritatívnych lídrov je veľmi dôležité. A zároveň aj z hľadiska geopolitickej bezpečnosti a z hľadiska aj ekonomickej. To je úplne inú vyspelosť, to prinesie. Ukrajina bude potrebovať veľa peňazí, ale toľko biznis príležitostí pre Slovensko aj pre východnú Európu. Takže je to úplne strategické. A toto musíme jedným hlasom presadzovať a hovoriť o tom. My musíme tým ľuďom, ktorí hovoria, že však mier za cenu toho, že sa vzdajú polku svojho územia, je poprvé morálne obludný, to je nepripustné, a podruhé aj z bezpečnostného ekonomického hľadiska. A toto potrebujeme presadzovať. Ja len k tomu dodám, že takto to vyzerá, keď máte kontakty v Európskom parlamente alebo v európskej politike. Že viete zavolať Macronovi, viete zavolať Ursuli von der Leyen alebo ďalším a s nimi rokovať ako s partnerom, alebo potom viete byť vyčlenený na okraj. Smer ako strana sú vylúčení zo všetkých frakcií v rámci Európskeho parlamentu. Republika Deto, neviem, že kto tam ešte ďalší je, aj Radačovský, ten tam púšťa holuby. Ono to, áno, zasmejeme sa, ja som sa tiež na tom smial, len niektorí ľudia majú pocit, že Európska únia sa nás netýka, ona sa stýka priamo. A čo sa týka toho mieru, čo hovoril Edo, my sme boli minulý týždeň na slovensko-ukrajinskej hranici a ja nechcem, aby tam stáli ruské tanky. Tí, čo kričia mier, my sme všetci za, len nech zavolajú Putinovi, možno nech tam pošlú Andreja Danka, ktorý sa mu kláňal kedysi, a aby mu povedal, že prosím, odíte z Ukrajiny a všetko bude v poriadku. Chcela si niečo, Monika, videl som ešte, kým ja prejdem k pánovi na ďalšiu otázku, alebo k niekomu ďalšiemu. V zásade to, čo hovoríš, pretože videli sme teraz cestovať do Dolného Kubína Slovensko oblepené billboardami strany Smer, kde hlásia zamier v Európe. Presne nehovoria, malo by tam byť na tých billboardov takou malou hviezdičkou poznámka pod čiarou, ako to býva v novinách, že čo to pre nich ten mier znamená. Jednoducho Ukrajina, aby sa vzdala svojho územia a potom vieme si predstaviť, ako by Ruská federácia posilnená takýmto úspechom pokračovala ďalej v Európe a určite by sa nezastavila na tej Ukrajine. Takéto prípady v histórii sme už mali, žiaľ. A teda ešte k tomu, keď hovoríme, že všetci chceme mier, ten mier je strašne jednoduchý. Stačí, aby ruský prezident Putin stiahol vojakov z Ukrajiny a máme tu mier. My sme počúvali, ako Robert Fico a ako krajiny vysielajú zbrane na Ukrajinu.
No ktorá krajina má najviac zbraní svojich na Ukrajine? Opäť len Rusko. Takže celá cesta k mieru je tak veľmi jednoduchá. Stačí jedno rozhodnutie ruského prezidenta Putina a mier v Európe budeme mať. Nech sa páči, ďalšie otázky. Áno, nech sa páči. Prepáčte, len dám aj iným, dobre, aby to nebolo iba vy versus Štefan. Páči sa. Že ak to... Akože bavíte sa o Únii, ale podľa mňa akože ten spúšťač prvotný bolo NATO, že Ukrajina chcela ísť do NATO, nie? Či zle tomu rozumiem? Ďakujem za tú otázku. A vie, ak ho môžem doplniť takto, lebo už som sa s ňou stretol, že či to nebola provokácia a takto to myslíte? Nech... Že či NATO neprovokovalo Rusko a Rusko potom zautočilo na Ukrajinu? Tak to mám formulovať? Nemalo čo na ne zautočiť. To je pochybniteľné, ale akože tam vy spomínate Úniu. Ja si myslím, že tá Únia nebola taká pre tých Rusov, ako keby... Rozumiem. Že či NATO nie je ohrozením... vo vzťahu k Rusku a preto aj Rusko robí to na Ukrajine, čo robí. Ja len to opakujem nahlas, aby ma všetci počuli, nech sa páči. Veľmi krátko, ak by sme hovorili o tom, že Rusi nechcú hraničiť s NATO, tak by nemohli hraničiť s Estonskom, Lotyšskom a Litvom. Ako ten argument neplatí. Dnes majú, ja neviem, koľko kilometrov má Fínsko hranicu cez 1000 kilometrov s Ruskom. Dneska je členom NATO. A vidíte, nenapadlo Fínov. Takže ten argument je pseudoargument. Tu nešlo o to, že on potreboval, on nechcel susedia, nechcel mať NATO na hraniciach, však teraz ho má o ďalších 1000 kilometrov. A to nie je, že 20. Takže to hovorím, toto sú pseudoargumenty, ktoré sa používajú v politickej debate. On proste si Ukrajinu stratil a potreboval, nevedel si ju podmaniť politicky. A poviem vám, a to mám aj od viacerých Ukrajincov, naozaj on si myslel, že keď robil ten blitzkrieg, Putin, on napochodoval, keď si všimnete, on ťahal do Kieva v kolónach. To nebola rozvinutá bojová operácia. On naozaj išiel s tým, a takú mal spravodajské informácie, že tam ho budú vítať. Jak 60, no, ja ani sa nebudem radšej vyjadrovať, ale proste my sme ho našťastie nevítali, ale proste chcem povedať to, že on podcenil tú situáciu a chcel tú Ukrajinu obsadiť. To je jeho cieľ, proste politicky ovládať. Takže toto sú zámienky a preto by som sa do tejto debaty, ako to treba to ľuďom povedať. Áno, operujú s týmto argumentom a treba povedať, ale on už na to hraničí dlho. Nech sa páči. Ale tam vzadu je otázka. Ale aj pán, ja ho nechcem obmedzovať v tom, len tak máme takú vzájomnú dohodu, že keď nebudete mať vy otázky, on bude mať otázky a takto sa budeme doplňať. Ja by som k tomuto ešte sa teda doplňujúcu spýtal Moniky ako expertky na obranu. Taká vec, že o tom sa zase malo hovorí, že boli tu veľké šumy, že tu máme veľa zahraničných vojakov. Čo by to znamenalo pre Slovensko v prípade, že by Rusko vyhralo na Ukrajine z pohľadu vojenskej prítomnosti cudzích vojsk na Slovensku? Ďakujem. No, asi ste počuli alebo zachytili, že vlastne NATO posilňuje vojenskú prítomnosť na východnom krídle aliancie. A vlastne vytvára nejaký typ infraštruktúry, aby v prípade potreby a aktivácie článku 5, kedy sa jednotlivé krajiny cítia ohrozené, aby mohli posilniť prítomnosť aliančné teda vojska NATO na Slovensku. No a v prípade, my takéto nejaké centrum mnohonárodná bojová skupina sa buduje vlastne na Sliači, ktorá je momentálne pod vedením Českej republiky a je tam aktuálne momentálne možno okolo niekoľko 100 vojakov. Ale keby taká situácia nastala, že máme Ruskú federáciu na hranici so Slovenskou republikou, tak my si v prvom rade jednak musíme byť schopní zabezpečiť svoju hranicu, ale zároveň by sme sa museli pripraviť na to, aby sme vedeli znásobiť počet vojakov v prípade potreby a ich tu vedieť ubytovať. Jednak by to boli obrovské náklady na logistiku, na vybudovanie infraštruktúry, ale samozrejme by to znamenalo z dlhodobého hľadiska oveľa vyššie investície do obrany. Momentálne investujeme zhruba 2 miliardy eur. Tento rozpočet sa znižuje za súčasnej vlády, za našej vlády alebo vlády Eduarda Hegera sa podarilo dosiahnuť tú odporúčanú hranicu 2% HDP. Do vlastnej obrany nikam tie peniaze nejdu. Nejdu do žiadneho NATO, nejdu do našej vlastnej výstroje, do našich vojakov, do našej vojenskej techniky, do tých kasární, ktoré sa rozpadajú vojakom nad hlavami. Ale v prípade, že by sme naozaj mali Ruskú federáciu na hraniciach, tak zabudnite na to, že by sme dávali 2% HDP. Tá suma by musela byť oveľa, oveľa vyššia. Museli by sme sa pripraviť na mobilizáciu, ktorou to bolo v minulosti strašené. Čiže tá situácia by bola ďaleko horšia a keď teda niekto straší tým, čo sa ide diať, tak
potom by ešte len tie následky, alebo teda tie vplyvy na tú Slovenskú republiku boli oveľa vyššie, čo sa týka prítomnosti zahraničných vojsk. Ďakujem. Máme otázku? Nech sa páči. Rozprávali sme o miery a mne by sa strašne páčilo, či celé obecenstvo súhlasí s tým mierom, či je za mier. A to je otázka na obecenstvo? Na obecenstvo sa teraz pýtam. Asi súhlasia všetci. Súhlasia všetci s mierom, ale predpokladám, že kam niekde, že niekam mierite. Čiže pán Heger súhlasil, keď sme tam dopísali, že demokrati, mier, demokracia a slušnosť zvíťazí. Môžeme, ja mám fixku v tomto, to môžem povedať za ňoho, že čo ste povedali? Nechcete mier? Zakážem písať fixkou. Aha. No. Výborne. A no. Otázka na pána Hegera. Európska únia je niekoľkonásobne ekonomicky silnejšia ako Rusko. A pre racionálne zmyšľajúceho človeka nepochopiteľné, že prečo my nedokážeme vyrobiť toľko munície pre Ukrajinu, aby sa dokázala brániť. Lebo predávala do Azerbajdžanu. Nie, nie. Aby ste rozumeli, to je veľmi dobrá otázka a praktická. Rusko samozrejme prirodzene malo veľmi veľké staré zásoby munície a Európa proste neplánovala nikdy vojnu. Má svoje ozbrojené síly, má nejakú muníciu, ktorú má pre svoje zbraňové systémy, ale na takýto konflikt byť pripravený, mať logistické a výrobné reťazce, tomu musíte mať naozaj nastavenú ekonomiku na buď riziko vojny, alebo na vojnu. To je to, čo sa stalo teraz v Rusku. On prehodil ekonomiku na vojnovú ekonomiku a preto treba si aj uvedomiť, že ak by teraz, a Putin tomu rozumie, že ak by chcel teraz okamžite ukončiť vojnu, čo by mal, tak jemu by tá ekonomika klakla. Čiže tam môžete trošku vidieť aj tú jeho stratégiu, že nebuďme naivní, čo on plánuje. Ale áno, tá munícia sa teraz vyrába a práve to je to, že to je tá obludnosť toho. Viete, Rusko malo garantovať bezpečnosť Ukrajiny. Veď ono bolo jeden zo signatárov. Si zoberte, že ja vám zagarantujem, že váš byt bude v bezpečí a ja ho prídem v noci vykradnúť. Ako si poviete, že aká obludnosť, čiže strašením NATO a tak ďalej. Tam by sa veľa o tom dalo rozprávať, ale toto je úplne až absurdné, až to človeku sa zastavuje rozum, ako dokážu prekrútiť pravdu. Takže teraz sa pridáva, áno, a preto už aj tie dodávky prichádzajú, ale nikto nemal nastavenú takú výrobu na toľko nábojov, na taký konflikt, pretože nikto s ním úplne neplánoval. Ďakujem pekne, ale iba dodám to, že my s mierom súhlasíme a nerobme z mieru prázdny pojem. Že mier sám o sebe to je posvetná vec. Ale predstavte si, veď vy ste Oravák, ja som tiež Oravák, všetci sme tu asi predpokladám Oraváci, alebo väčšina z nás, že tak ako to bolo pred druhou svetovou vojnou, že proste časť Oravy zobere Polsko. Jak by sme sa k tomu postavili? Že išli by sme do zákopov, protestovali by sme, čo boli by sme ticho? Neviem, ja by som nechcel, aby časť zobralo Polsko, asi by som normálne išiel brániť svoju vlast, keby ma povolali, lebo tak sa to proste patrí a neutekal by som odtiaľto. Len preto som taký niekedy, keď aj o tých billboardoch, že mier, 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 mier. Veď všetci chceme mier, len ten mier znamená, že oni tam svoje životy dávajú, nie naše. Oni nepýtajú našich vojakov. Nech sa páči. Mne napadla otázka, keď pán Heger odpovedal, že tá americká pomoc, tých 60 plus miliard, čo teraz konečne po pol roku Trumpovcov prehlasovali, tak už ide na Ukrajinu. Niekde som počul a chcel som sa aj pani s tým pekným priezviskom spýtať. To Masaryková sa mi páči. Že čo si myslíte, niekde som počul od analytikov rôznych, že akože malo by to preklenúť na ten jeden rok aj štvrť pre Ukrajinu na to, aby mala sa čím brániť, prípadne daj Boh aj zaútočiť. A potom by teoreticky do dvoch rokov už mohli tie európske fabriky sa tak rozbehnúť, že aj keby vyhral ten blbý Trump, tak by to mohli potom tí Európania potiahnuť. Tak to iba zhutním do toho, že akým spôsobom a ako pomôže americká pomoc. Monika, ak chceš, ty nech sa páči. A Edo? V podstate, ďakujem, Masaryková sa mi páčila, preto som si mám také teraz dlhé meno. Čo sa týka tej pomoci, tak áno, je to kľúčové pre Ukrajinu, do akej miery bude schopná zabezpečiť tú dodávku. Naozaj tá situácia bola kritická, odsúvaním tej pomoci sa veľmi výrazne zhoršila situácia Ukrajiny. A to, čo hovoríte, tak áno, naozaj Európska únia podniká viaceré kroky. Ja si pamätám ešte minulý rok návštevu eurokomisára Thierryho,
ktorý bol na Slovensku pozrieť v našich fabrikách, v našom priemysle, do akej miery sú naše kapacity navýšiť túto výrobu. Čiže v rámci Európy potenciál existuje, ale samozrejme závisí aj od tej politickej vôle a od toho, akým spôsobom sa bude tá munícia na tú Ukrajinu dostávať. My potenciál zasielať muníciu na Ukrajinu máme, navyšujú sa kapacity. Tá nemorálna stránka toho je, že súčasná vláda hovorí, vojenská pomoc na Ukrajinu nesmie ísť oficiálnymi zdrojmi, ale zároveň táto vojenská pomoc na tú Ukrajinu naozaj ide, ale ide prostredníctvom súkromných spoločností a rôznych sprostredkovateľov s pečiatkou ministerstva obrany alebo ministerstva hospodárstva, čiže tá pomoc sa deje, ale jednoducho deje sa skryte a vytvára sa okolo toho dojem, že je to niečo amorálne, pritom sa to deje. A teda tá otázka závisí od toho, aká bude v budúcnosti aj tá politická vôľa, že preto aj my vlastne demokrati hovoríme, že nie je jedno, koho si ďalej navolíme a do tej Európskej únie a do toho budú tie naši reprezentanti. Pretože ak tam budeme mať polobláznov typu Radačovský, ktorí tam polomŕtve holubice pohadzujú po Európskom parlamente a hovoria, že ak sa my Slovania sa spojíme a urobíme zo západnej Európy trávnik a potom tam posiela holubicu po parlamente, že chce mier, tak jednoducho takýmto spôsobom bude vyzerať ten politický diskurs a tá podpora tej Európskej únie asi nebude taká, ako je dnes. Čiže toto sú tie faktory. Jedna vec je kapacita, ale tá druhá je tá politická vôľa, akým spôsobom sa bude formovať aj tá verejná mienka, ktorá má vplyv na tých obyvateľov. Ja len doplním, že rozmýšľate veľmi dobre a presne o tom to je, že Európa musí zohrať v tom svoju najvýznamnejšiu rolu. To hovoria aj tí ostatní svetoví lídri, že Európa je to u vás. Vy sa musíte v prvom rade zasadiť. Od vás potrebujeme vidieť najväčšiu iniciatívu. My ostatní sa k tomu pridávame. Čiže ten príjm musí hrať Európa. A tak ako to je aj v doterajšej pomoci, už sa mobilizujú, už sa teraz rozbiehajú tie výrobné reťazce, čiže na Slovensku zohráva Slovensko veľmi dôležitú rolu, lebo máme tú kapacitu, nabiehame na aj také objemy, ktoré vedia potom pomáhať Ukrajine na to, aby kontinuálne vedeli vlastne brániť svoju vlasť a postupne možno vytlačať Rusov. Ostatné krajiny tiež zvyšujú tú svoju produkciu. Ale tu chcem presne povedať a nadviazať na Moniku. Je úplne kľúčové, ako bude vyzerať budúci Európsky parlament. A chcem vám povedať, že Hlas pre demokratov, každý Hlas pre demokratov znižuje kreslo pre strany, ako je Smer, SNS, Republika. Ak demokrati sa dostanú a budú mať jeden mandát, tak je to minus jeden mandát pre Smer, SNS a Republiku. To je veľmi dôležité. Ak demokrati sa nám podarí získať dva mandáty, tak je to práve minus pre tieto strany. A preto potrebujeme aj vašu pomoc a chceme vás poprosiť aj v tejto súvislosti, aby ste nám s tým pomohli. Pretože nás počujete. Počujete nás, že rozumieme veciam, vieme veci presadzovať, vieme politicky vyjednávať, ale je iné, keď ich vyjednávame z mimo parlamentu a keď ich vyjednávame priamo v Európskom parlamente. My vieme rozprávať s Ursulou von der Leyen, vieme rozprávať s jednotlivými premiérmi a prezidentami, vieme rozprávať s eurokomisármi, ktorí sa budú opakovať, pretože tie frakcie si ich tam budú nominovať. Čiže my prídeme a do hotovej veci, jednak viete, ako bolo vzácne, keď na Európskej rade medzi premiérmi rozprávali pohraniční premiéry, respektíve premiéry krajín, ktorí sú hraničiaci s Ukrajinou. To malo úplne inú váhu. Keď sa prihlásil Pedro Sanchez zo Španielska, tak samozrejme nevedel povedať. Ja mu poviem, Pedro, ja ti hovorím, že z našej krajiny, ako susedov, cez ktoré sa premlelo milión Ukrajincov, ktorí prišli a utekali cez vojnu, ti hovorím a vyslovene tú emóciu. A on mal predtým veľký rešpekt a povedal, áno, my sme úplne ďaleko, my tomu nerozumieme, ale vďaka vám, Poliakom, Estoncom, Lotyšom, Litovcom, Slovákom a ďalším, podporujem. Podporujem a ideme do toho. Verím vám, lebo vidím, s akým presvedčením o tom hovoríte, lebo hovoríte živú skúsenosť. Ďakujem pekne. Už cez hodinku a pol spolu hovoríme, tak ja mám posledné dve otázky a potom tu samozrejme zostávame. Peťo Markovič, pán Ľorko pripravili skvelý bufet. Áno, tam a potom ja položím otázku, takže k nemu vás potom samozrejme pozývam a dávam to ako taký teasing, že nikam sa neodchádzame, nerozprchneme sa, len to menej sformalizujeme. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za možnosť niečo povedať. Ja nemám otázku, ale chcela by som poďakovať za to, že ste vznikli ako strana, pretože... Ja som vlastne akože mladá, no, a volila som párkrát, ale vždycky, keď som volila, tak som mala veľký problém vybrať si,
A hoci nezastávam názor, že je lepšie nevoliť, ako voliť ideálnu stranu, tak som vždycky bola taká, že som musela spraviť veľký vnútorný kompromis, aby som našla niekoho, koho by som mohla voliť. Ale odkedy existuje vaša strana, tak som viac nadšená ako sklamaná. A obzvlášť by som chcela poďakovať pánovi Hegerovi za to, že to nevzdal, lebo si uvedomujem, že to musel mať ako premiér vedľa Matoviča a Sulika veľmi ťažké. A veľakrát si myslím, že sa vám dostávalo nezaslúženej kritiky, ktorá nebola objektívna. A neboli ste úplne miláčikom médií, podľa môjho názoru, pretože nie ste liberál. A aj tak ste dokázal stáť za svojimi konzervatívnymi hodnotami. Takže z mojej strany jedno ďakujem za to, že ste ostal v politike. A zároveň by som chcela poďakovať aj pánovi Hamranovi za to, že aj napriek tomu, akým spôsobom vás vyštvali z toho policajného zboru, tak som šťastná, že ste vstúpili do politiky a že taká osobnosť ako vy bude ozdravovať ten politický priestor. A oceňujem veľmi vašu schopnosť hovoriť veci veľmi slušne, ale zároveň rázne a priamo. Takže ďakujem. Ďakujem. Proste žiadny moderátor si nemôže prijať lepší záver. My sme neboli dohodnutí, ale moja záverečná otázka, kým dám slovo ešte Janke Žitňanskej. Štefan, ako ti chutili oravské korbáčiky? Boli výborné, ale ja som vedel, že oni sú dobré a nie sú také ako tie, čo kúpuje človek bežne v obchode, a keďže ja som není z Oravy, ale som z juhu, tak ja sa k takým korbáčikom dostanem veľmi zriedkavo. A Juraj mi ich dnes ponúkol, takže ďakujem veľmi pekne. Boli naozaj lahodné. A myslím si, že budú to vidieť niektorí, alebo tuším aj natočili pri tom, ako mi vysia z úst, takže to nejde aj zachytené obrazovo zvukovo. Je to ITP, to je. A posledná otázka je na Janku Žitňanskú. Janka, tak ako som ja spomínal v tej diskusii, ako sme tu spolu sedeli, ty vidíš na jednej strane veľké šťastie aj s tým mladým mužom, o ktorom si hovorila, a nádej, a na druhej strane aj veľa takého aj nešťastia alebo trápenia, ako to povedať. A naša celá diskusia bola aj o tom, že popisujeme situáciu, aká je. Niekedy to je také možno až dešperátne, ale zároveň ide z toho aj taká chuť niečo meniť. Že čo je tvoj odkaz po tom všetkom, s čím sa stretáš, ale čo sa aj tu počula, čo zažívaš na uliciach? Ja si myslím, že to, čo nás spája, je to, a bolo to aj teraz povedané, že nechceme sa vzdať. Ja naozaj dennodenne stretávam ľudí so zdravotným znevýhodnením, ich rodiny, ktorí sa nemôžu vzdať, ktorí proste musia každý deň bojovať o to, aby sa mohli postarať o svojich blízkych, aby mali lieky, aby mali pomôcky, aby niekto im pomohol, proste, či už zariadenie alebo niekto. A aj kvôli týmto ľuďom proste nechceme sa vzdať, nemôžeme sa vzdať. A to, čo aj Edo Heger pred chvíľočkou hovoril, do nejakej miery my dokážeme ovplyvňovať veci aj z tej pozície, kde sme dnes, ako mimo parlamentnej strany. Ale je to podstatne, podstatne náročnejšie. Oveľa jednoduchšie sa to robí, keď sme súčasťou či už parlamentu alebo proste nejakej inštitúcie. Vtedy aj tí úradníci alebo aj tí ďalší aj musia sa s nami baviť. Takto je to naozaj len na tých dobrých kontaktoch. A preto ja vás chcem poprosiť, ak máte pocit, že naša práca vám dáva zmysel, ak máte pocit, že náš hlas by mal zaznievať nielen takto v rôznych sálach, ale by mal zaznievať v Európskom parlamente a takisto aj v Slovenskom parlamente, pretože europoslanec môže vystúpiť aj v Slovenskom parlamente, môže pripomienkovať legislatívu Slovensku, môže chodiť na rôzne zastupiteľstva, môže vybavovať podnety občanov. Teraz vďaka Jožkovi Mihálovi, ktorý je europoslanec, sa nám podarilo vybaviť, včera akurát mám dobrú správu, invalidný dôchodok pre konkrétnu mladú dámu, ktorej to sociálna poisťovňa nechcela odsúhlasiť, tak sme písali riaditeľovi, museli to odsúhlasiť, lebo zákon tak hovoril, že má nárok na ten invalidný dôchodok. Podarilo sa nám zmeniť proste ďalšie veci aj vo vzťahu k ľuďom so zdravotným znevýhodnením a s ich povinnosťami predkladať rôzne lekárske správy. Ale toto všetko vieme robiť len, keď máme tú pozíciu, keď máme možnosť tých ľudí oficiálne požiadať. Takže veľmi pekne vás chcem poprosiť, ak
sú to témy, tieto, o ktorých sme dnes hovorili, ale aj tie ďalšie, ktoré tu neodzneli, ktoré sa týkajú vzdelávania, zdravotníctva a ďalších. Ak sú pre vás dôležité, tak dajte hlas demokratom. Verte, že poctivo si budeme vykonávať svoju prácu v Európskom parlamente, že to nebude prepadnutý hlas, že to nebudú stratené roky a že budeme vedieť sa postaviť vám potom aj takto tvárou od tých 5 rokov a dať vám ten náš nejaký výkaz a budete vidieť, čo sme za ten čas urobili. Ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli. Dámy a páni, veľká vďaka, že ste obetovali tretiu tretinu Slovensko-Kanada. Ešte raz ďakujeme našim chlapcom. A ďakujem aj ja, že ste prišli, lebo toto je skutočná politika, že sa rozprávame, na niektoré veci máme rovnaký názor, na niektorý iný a vysvetľujeme si to a sme schopní diskutovať. Demokrati potrebujú teraz vašu pomoc úplne na rovinu. My potrebujeme, aby z týchto možno 80 alebo 70 ľudí, ktorí tu sedia, ste išli domov a povedali, že ste stretli Hamrana, Hegera, Žitňanskú, Masarykovú a že sú asi celkom v pohode, s niečím súhlasím, niečím nesúhlasím, ak chcete, zvážte. Budeme vďační, ak nás budete voliť. Máme číslo 3 v európskej kandidátke, ale v prvom rade budeme veľmi vďační všetci, celá krajina, ak pôjdete voliť. To je úplne skvelé. Fakt si to vážime, ja sa vždy teším, keď som na Orave. Nemám šancu byť tak často v poslednej dobe doma, ale úžasné, Dolný Kubín, ďakujeme. Štefan Hamran, Monika Podhorány Masaryková, Jana Žitňanská, Eduard Heger, Paolo Ľorko, veľká vďaka, Peťo Markovič. Moje meno je Juraj Šeliga. Skvelé. Ďakujeme, že ste s nami boli.